ChatGPT sa znova pomýlil. Tentokrát pri tvorbe zmluv. Internet je plný vzorových zmluv pre rôzne účely. Ich stiahnutie nie je problém. S umelou inteligenciou sa však level prípravy zmluv bez pomoci právnika posunul na nový level. Môžete sa dotazovať na rôzne úpravy a porovnávať si, čo je pre vás najvýhodnejšie. Ako však aj ChatGPT na záver píše, nechajte si tento návrh zmluvy aspoň raz prejsť advokátom. Stojí to pár desiatok eur a môže vám to ušetriť tisíce. Skúšali sme si prípravu zmluvy s ChatGPT nasimulovať a ako prvú voľbu nepoužije podľa nášho názoru či praxe najideálnejšiu právnu úpravu na prípravu nájomnej zmluvy. Takisto nejasne definuje niektoré ustanovenia, ako napríklad, do akej výšky si drobné opravy hradí nájomca. Keď sa ho na to spýtate, upraví to. Ale pokiaľ ho na to neupozorníte, jeho výstupom je veľmi zjednodušená zmluva, ktorá nemusí vôbec chrániť všetky vaše záujmy a potreby. Napíšte nám do komentárov, či ste použili ChatGPT pri vypracovaní zmluv a akú ste s ním mali skúsenosť.